piatok väčšina z nás vypúšťa pracovné povinnosti z hlavy a myslí na víkend a oddych. Piatok v Kotve v zariadení núdzového bývania v Banskej Bystrici vyzeral presne opačne. Niekoľko tunajších dobrovoľníkov si vyhrnulo rukávy, do rúk zobralo rýľ a išlo na pole, aby sa naučilo, ako správne sadiť a pestovať biocesnak. Rozbieha sa tu totiž pilotný projekt Bioknoblauch Romanes. Das Hauptziel ist, dass Roma-Familien Hlavným cieľom projektu je ponúknuť rómskym rodinám pracovnú príležitosť ako štart pre budúci život. A to je zároveň aj cieľom Európskej únie. Východiskom plánov pre integráciu Rómov v spoločnosti prostredníctvom pestovania poľnohospodárskych a remeselníckych zručností bola skúsenosť s rómskou imigráciou v meste Graz. Práve mesto Graz v Rakúsku je koordinátorom projektu siete partnerských miest, zodpovedné za celkové riadenie projektu a tiež koordináciu jednotlivých akcií a aktivít plánovaných počas 2 rokov trvania projektu. V podstate život ukáže, že či sa posunieme niekde ďalej. Určite, že je to jedna z ciest, kde by sme mohli trošku skúsiť terénovú, vlastne tú pôdu, ktorú sme zabudli pred 20 rokmi, a to sú vlastne všetky tie družstvá a možnosť využívania pôdneho fondu a zručnosti obyčajných ľudí, ktorí nepotrebujú mať vysokú školu, ale berem vlastne dnešný ten cesnak, ktorý sadíme, ako skôr takú symbolickú vec, ktorá je tým prvým live motívom tomu, aby sa rozprávalo vôbec o probléme, aby problém bol jasne pomenovaný a riešený. Nechcem hovoriť iba o rómskom probléme, to je problém chudoby. Čiže to, čo sa snažíme teraz odstrániť, je práca s ľuďmi, ktorí jednoducho si nevedia sami pomôcť, nevedia si nájsť zamestnanie. A samozrejme, že tie ďalšie kroky budú viesť k tomu, aby sa zmenil ich spôsob života, ich život ako taký k niečomu kvalitatívne lepšiemu. Ako vnímajú túto aktivitu samotní Rómovia? Vidia vôbec v projekte pestovania biocesnaku nejaký význam? Ak by mala byť nejaká perspektíva ohľadom zamestnania, tak si myslím, že áno. Ak by bolo ďalej, že nejaké pokračovanie, že by sme mohli byť zamestnaní alebo nejak, tak ja si myslím, že áno. Dole máme dať nie so špicom, a 10 cm od seba. Máme to pod rukou, nemusíme chodiť niekam inám. Aj deti sa zapoja. Takou nosnou myšlienkou tohto podujatia bolo vlastne symbolicky vidieť to sadenie cesnaku, aby to bolo vyrástla taká nádej pre riešenie problému aktívneho zapojenia alebo inklúzie rómskej populácie do spoločnosti, aby mohli byť zapojení na trhu práce, aby mohli riešiť vzdelávanie a takisto aj svoje bývanie. Cesnak, ktorý Rómovia dopestujú, sa bude predávať pod značkou Romanes a zisk z jeho predaja bude určený aj samotným pestovateľom.